poviem to, čo vás najviac zaujíma a prezradím to, čo v tejto fáze môžem prezradiť. Zopakujem, že uzávierka bola v piatok. Do uzávierky zaslali novinári 106 hlasovacích lístkov, všetky boli platné. Musím na úvod konštatovať, že máme za sebou jeden zo športovo najsilnejších rokov v ére štátnej samostatnosti Slovenska, predovšetkým v individuálnych olympijských disciplínach. V kolektívoch to už také dobre nie je, ale naozaj bol to veľmi silný rok, čo sa do určitej miery odrazilo aj na tom, koľko mien športovcov sa objavilo na lístkoch. V kategórii jednotlivcov dostalo hlasy len 36 športovcov, respektíve v niektorých prípadoch dvojíc, čo je najmenej v celej 22-ročnej histórii slovenskej ankety. Doteraz najmenej mien na lístkoch, 37, čiže o jedno menej ako v tomto roku, bolo v roku 2010. Čo hovorím, znovu vyplýva z toho, že to bol silný rok, čiže také tie hlasy pre tých športovcov, ktorí dostávajú sa objavať na jednom, dvoch lístkov, sa do značnej miery eliminovali, ktoré boli vo viacerých predošlých rokoch. Tri najúspešnejšie kolektívy podľa abecedy. Družstvo strelky na skyt, medailistky z majstrovstiev sveta aj z Európy. Futbalisti Slovenska, ktorí vedú kvalifikačnú skupinu na Euro 2016 a vyhrali všetky 4 svoje zápasy. Hliadka 3x1 po vodnom slalome, takisto medailisti z majstrovstiev sveta a Európy. Prezradím ďalšie poradie od 4. po 6. miesto. 4. skončili hádzanárky Slovenska, ktoré momentálne hrajú európsky šampionát. Včera hrali prvý zápas. 5. skončila miešaná štafeta v biatlone, ktorá bola na olympiáde v Soči 5. 6. basketbalistky Slovenska. 10 najúspešnejších jednotlivcov podľa abecedy. Dominika Cibulková, tenis, dobre viete, finalistka Grand Slamového turnaja Australian Open. Marian Gáborík, ľadový hokej, víťaz Stanley Cupu a najlepší strelec play-off Stanley Cupu. Marek Hamšík, futbal, ústredná postava tímu, ktorý tak výborne rozohral kvalifikáciu Euro 2016. Martina Hrašnová, atletika, strieborná medalistka z majstrovstiev Európy v hode kladivo. Anastácia Kuzminová, biatlon, obhájila olympijské zlato na 7,5 kilometra, dosiahla ďalšie úspechy v celkovom poradí svetového pohára 6. vyhrala 2 preteky svetového pohára. Peter Sagan, cyklistika, tohto roku zaznamenal 7 víťazstiev v pretekoch a 4 zelené dresy, vrátane zeleného dresu na Tour de France, kde bol 5-krát na stupni víťazov, 4-krát druhý. Matej Tóth, atletika, strieborný chôdzi na 50 km na majstrovstvá Európy v druhom najlepšom svetovom výkone roka. Výborné výkony podával aj na 20 km trati. Erik Varga, streľba, majster sveta v trape, bol aj na stupni víťazov pretekov svetového pohára. Erik Vlček, Juraj Tár, rýchlostná kanoistika, dvojkajak, ktorý na majstrovstvách sveta získal 2 zlaté medaily na olympijskom kilometri a na neolympijskej 500 plus bronz na majstrovstvách Európy. A napokon Adam Žampa, zjazdové lyžovanie, 5. a 6. zo zimných olympijských hier v Soči, 5. v superkombinácii, 6. v slalome. Ďalšie poradie od 11. po 20. miesto. 11. Ladislava Peter Škantárovci, voľný slalom. 12. Danka Barteková, športová streľba. Musím povedať, že to, že bol silný rok, sa odrazilo aj v tom, ja som od začiatku predpokladal, že o tú desiatku sa pobije týchto 12 športovcov a tú konkurenciu potvrdzujú aj to, že do tej desiatky sa nedostali ani Škantárovci, ani Barteková, čo v obidvoch prípadoch majú medaily z majstrovstiev sveta aj z majstrovstiev Európy. Okrem toho Škantárovci sú celkoví víťazi svetového pohára, Danka vyhrala 1 preteky svetového pohára, čiže v iných rokoch by to na desiatku stačilo. Tohto roku, čo mne osobne ľúto, nestačilo. 13. Michal Martikán, vodný slalom, stálica ankety, štvornásobný víťaz. 14. Zuzana Rehák-Štefečeková, streľba. 15. Peter Velič, cestná cyklistika. 16. Alexander Slavkovský, vodný slalom. 17. Henrita Farkašová, paralympionička. 18. Martin Škrtel, futbal. 19. Richard Naď,
plávanie a 20. Martin Kližan tenis. Už som povedal, že v kategórii jednotlivcov dostalo hlasy 36 jednotlivcov, respektíve dvojíc, čo je najmenej v histórii ankety. V kategórii kolektívov dostalo hlasy 11 tímov, čo patrí k tým menším číslam. Doteraz najmenej iba 8 tímov dostalo novinárske hlasy v roku 2002, ktorý bol mimoriadne úspešný a dá sa povedať v ére samostatnosti zrejme najúspešnejší ten rok 2002. Jediný šport, ktorý má v prvej desiatke dvoch zástupcov, je atletika. Kráľovnej športov sa takýto kúsok podaril predtým iba raz v roku 2007. Pokiaľ ide o frekvenciu výskytu tohtoročných laureátov medzi najlepšími v minulosti je nasledovná v kolektívi. Hliadka 3x1 je medzi tromi najlepšími kolektívmi 4. raz, futbalisti Slovenska 3. raz, pričom v roku 2009 a 2010 vyhrali anketu. Družstvo Strelky na skid je v najlepšej trojke 2. raz, po 8-ročnej prestávke sa vrátil do najlepšej trojky. Pokiaľ ide o jednotlivcov, Anastasia Kuzminová je medzi najlepšími, najlepšej desiatke 5. raz, pričom v roku 2010 vyhrala anketu. Peter Sagan 4. raz, je to obhajca voľajšieho víťazstva. Dominika Cibulková 4. raz. Marek Hamšík 3. raz, plus 2 razy bol člen víťazného kolektívu futbalistov. Martina Hrašnová 2. raz. Erik Oček takisto 2. raz. Pripomínam, že v roku 2011 bol v prvej desiatke ako člen osádky dvojka spolu s Petrom Gelem. No a pokiaľ ide o Mariana Gáborika, Juraja Tara, Adama Žampu, aj najstaršieho laureátov Erika Vargu, z tohtoročných laureátov Erika Vargu, tí sú v top 10 nováčikovia.